Mnoho ľudí trpí bolestiami chrbtice, ktoré výrazne limitujú, ovplyvňujú kvalitu ich života. Klasické liečebné postupy sú invazívne, náročné a častokrát aj nebezpečné, jednak z dôvodu toho, že je to operačný zásah do organizmu a taktiež z dôvodu rizika vzniku komplikácií. Existujú moderné metódy, ako je napríklad vysokointenzívny laser HIL, superinduktívny systém SIS alebo trakčný stôl, ktoré môžu pacientovi pomôcť v liečbe bolesti chrbtice. Výhodou týchto prístrojov je ich neinvazívnosť a bezbolestnosť. Táto terapia sa zameriava na zníženie bolestivosti, zlepšenie pohyblivosti a regeneráciu poškodených tkanív, a to aj bez potreby chirurgického zákroku. Jedná sa o široké spektrum pacientov, ktorí v mnohých prípadoch sú už kandidátmi na chirurgickú intervenciu, teda liečbu, ale vďaka týmto metódam sa môže ich zdravotný stav výrazne zlepšiť. V princípe možno povedať, že rehabilitačná liečba je neinvazívna, to znamená nevyžaduje prístup dovnútra organizmu. Kdežto neurochirurgická liečba, tá už invazívna je. Pred neurochirurgickou liečbou môžeme rehabilitáciu aplikovať s ohľadom na bežné kontraindikácie. Ak však pri neurochirurgickej operácii dôjde k vloženiu kovového materiálu do chrbtice alebo ku stabilizovaniu pomocou osteosyntetického, čiže železného materiálu, v takomto prípade už sme v rehabilitácii výrazne limitovaní a taktiež pacient už ani nemôže podstúpiť vyšetrenie napríklad magnetickou rezonanciou. To znamená, že v prípade vzniku nových ťažkostí už je potom sťažená aj diagnostika ďalšieho poškodenia. Ako fungujú jednotlivé metódy? Dekompresná trakcia využíva jemný ťah na chrbticu, či už na driekovú alebo na krčnú. Tým sa zmierňuje tlak na medzistavcové platničky. Zjednodušene si to možno predstaviť, že ak dôjde k priblíženiu dvoch stavcov ku sebe a medzistavcová platnička sa vysunie, začne tlačiť na nervové štruktúry a pacient má bolesti. Ak však my vytvoríme dekompresnou trakciou podtlak, to znamená, že tie dva stavce navzájom od seba oddialime, ktorý umožní tomu, že tá platnička sa môže vrátiť na svoje pôvodné miesto. Tým dochádza u pacienta k úľave od jeho bolesti a ťažkosti. Pri tejto liečebnej metóde by som chcela zdôrazniť, že vzhľadom na to, že pri vstupnom vyšetrení sa posudzuje nález z magnetickej rezonancie, vieme presne zacieliť miesto, kde ťah vykonávame. Máme na výber z množstva rôznych polôch, na chrbte aj v ľahu na bruchu. Pri krčnej chrbtici je to dokonca aj v sede. Vždy však sa snažíme preferovať polohu v ľahu, keď je pacient relaxovaný, uvoľnený. Táto terapia je bezbolestná. Vysokointenzívny laser HIL využíva laserové svetlo na stimuláciu bunkového metabolizmu a na urýchlenie procesu hojenia. Jedná sa o svetelný lúč, ktorý preniká do hĺbky približne 9 cm, keďže my disponujeme laserom s vlnovou dĺžkou 1063 nanometrov. Pri tejto procedúre pacient sa nachádza v polohe relaxovanej, to znamená také, kde ho nič neboli. Zároveň počas aplikácie laseru pociťuje jemné teplo, ktoré nám spôsobuje uvoľnenie okolitého stuhnutého svalstva. A aký je rozdiel medzi vysokointenzívnym laserom HIL a klasickými lasermi? Je to práve v uvedenej vlnovej dĺžke. Klasické lasery majú menšiu vlnovú dĺžku, to znamená, že prenikajú do menšej hĺbky, približne tie 2-3 cm. Vysokointenzívny laser má 1063 nanometrov a preto dokáže zasiahnuť aj tkaniva, ktoré sa nachádzajú približne 9 cm pod kožným povrchom. Náš laser v dudinciach obsahuje v sebe preddefinované programy. To znamená programy, ktoré sú presne zacielené na určité tkanivá alebo poškodenia. Napríklad program artrózy, či už bedier alebo kolien, program zamrznutého ramena, program driekovej chrbtice, program na krčnú alebo driekovú chrbticu pri vysunutej platničke, ale zároveň aj program vhodný pre športovcov, pre pooperačné a poúrazové stavy. Superinduktívny systém SIS. Je to systém, ktorý využíva pulzné elektromagnetické pole na stimuláciu tkanív na bunkovej úrovni a tým na zmiernenie bolesti. Aj superinduktívny systém obsahuje v sebe preddefinované programy, ktoré nám umožňujú individuálne zacielenie daného programu na konkrétnu diagnózu.
Takisto ako vysokointenzívny laser, tak aj liečba superinduktívnym systémom je bezbolestná. Pacient môže pociťovať jemné brnenie, také mravenčenie, ktoré je ale nastavované podľa individuálnej tolerancie každého pacienta. Neinvazívna liečba je vhodná pre široké spektrum problémov, medzi ktoré najčastejšie patrí bolesť, ktorá môže byť spôsobená zápalovými alebo aj degeneratívnymi zmenami, ischias a radikulopátie pri poškodených platničkách, taktiež ak je vysunutá medzistavcová platnička a spôsobuje bolesti útlakom nervového koreňa, v osteoartróze alebo aj v poúrazových stavoch. Treba upozorniť, že nie všetky stavy a bolesti sú vždy indikované na konzervatívnu liečbu. Ak sa jedná napríklad o poúrazové stavy, zlomeniny platničiek alebo závažné vysunutia, pri ktorých hrozí poškodenie nervového koreňa, v takých prípadoch je niekedy nevyhnutná chirurgická liečba. V takom prípade je potrebné vždy vyhľadať lekára, ktorý vás odošle na potrebné vyšetrenia a stanoví vám presnú diagnózu.